Pozdravujem všetkých malých, veľkých čitateľov a nečitateľov z knižnice Ružinov a pozývam vás takto netradične na sobotu do knižnice, do ústrednej knižnice Miletičova 47, deň s rodinou v knižnici Ružinov náš, taký pokus o literárny festival, na ktorom sa bude diať všeličo zaujímavé. Budeme tam celú sobotu len pre vás od rána od 8 až do večera. A čo všetko nás čaká, Zuzka, je to na vás. Áno, máme pripravené divadelné predstavenia pre najmenšie detičky, ale aj tých staršie, tvorivé dielne, budú sa vyrábať srdiečka z textilu, mandaly sa budú tvoriť, takisto náramky priateľstva, potom máme pripravené také tvorivé písanie, kto by mal záujem, takisto rôzne programy pre deti, či už pozeranie rozprávok, večerníček, budíček, s detičkami, máme pripravené také hudobné číslo, ale potom najväčším takým ako vyvrcholením toho nášho dňa bude beseda s rôznymi zaujímavými ľuďmi o čítaní a o knihách, takže určite skáčem vám do reči, ale pre každého niečo, pre celú rodinu, pre malých aj pre veľkých, nielen pre detičky, ale aj pre seniorov. Prídite, tešíme sa na vás, čakáme vás v sobotu 21.10. Ústredná knižnica Miletičova.